aktuálne mám na telefónnej linke Adelu Ondrejovičovú. Ja iba pripomeniem tým, ktorí nevedia. Adela je historicky najúspešnejšia Elite Pro súťažiaca v kategórii Pro Body Fitness, ktorá v minulom roku prestúpila z organizácie Pro League práve do novokreovanej organizácie Elite Pro. Adela, ahoj. Ahoj. Ja viem, že už si na letisku si v Budapešti, čaká ťa let do Amsterdamu a z Amsterdamu letíte do Pekingu. Ako prebiehala príprava na Elite Pro World Championship, kde budeš súťažiť cez víkend? Tak príprava klasicky, pretože moja 7. súťaž, keďže mi dovolili štart aj na Elite Pro súťaži na druhý deň. Takže v podstate ja som v príprave od januára s nejakou malou pauzou. Takže taká moja klasika. Skús sa pochváliť, ja tie výsledky poznám, ale tí, ktorí nevedia, čo všetko si už dosiahla v Elite Pro? Vyhrala som 6 súťaží. Asi taký najväčší úspech bol Arnold Classic Africa. Pre mňa bolo prekvapením to, že IBB International a organizácia Elite Pro zvolila v tomto roku iný model súťaženia, čo sa týka tých majstrovstiev sveta, na aký sme boli zvyčajne zvyknutí. To znamená, že oni rozdelili profesionálne majstrovstvá sveta do rôznych kútov. Aktuálne letíš do Pekingu. Čo všetko si na cestu do Pekingu, ktorá určite bude dlhá, pripravila? Čo máš so sebou? Samozrejme sladkosti slovenské. Ano. Ale nie. Klasicky mám jedlo až do konca vlastne do tej poslednej súťaže. Zbalené so sebou, všetko to mám zamrazené, tak dúfam, že sa to nepokazí. Klasika, čo potrebujem na súťaž, vybavenie. Uh-huh. Aké plavky budeš mať? Máš plavky tie, ktoré si mávala na predchádzajúcich súťažiach, alebo máš niečo nové? Po Fínsku som sa predstavila v mojich plavkách v rúžových. Uh-huh. A stalo sa neviem rozhodnúť, že ktorých nastúpim na majstrovstvá sveta. Názory boli rôzne, dala som aj anketu na Facebook. Každý mi hovoril úplne niečo iné, takže neviem, nechám to asi na náhodu. Teda nie na náhodu, ale uvidím, ako sa ráno zobudím a podľa toho sa rozhodnem. Aktuálne pre mňa nie je jasné, že kto všetko tam bude súťažiť. Ty už máš nejakú informáciu, že či to bude top 5, top 10 alebo top 15 dievčat z Elite Pro? Niektoré superky sledujem na sociálnych sieťach, ale viem, že veľa už nejde, že už ukončili prípravu túto sezónu, ale vôbec zatiaľ neviem presný počet, koľko by nás mohlo byť alebo koľko nás bude. To uvidíme až po prezentácii. My tam budeme mať svojho človeka, to znamená, že dostaneme sa k fotografiám, fotografie posunieme k nám na web. Adela, držím ti palce. Bolo by veľmi, veľmi dobré, ak by si bola práve ty historicky prvou Elite Pro majsterkou sveta z kategórie Body Fitness. Ďakujem. Ty nie si nejaká rýchlo kvaška, ako sa hovorí v českom jazyku, ale ty máš za sebou roky a roky tréningu. Postupne si sa zlepšovala, postupne si kráčala až na vrchol a v podstate teraz máš šancu byť tým, čím nikto pred tebou nikdy nebol. Prvou Elite Pro majsterkou sveta v Body Fitness. Takže držím palce, zaklopem. Nech to nezarieknem. No a verím, že všetko bude dobré. Prajem ešte raz úspech a šťastný let. Ďakujem veľmi pekne.